Ale sa na to nechystajme, nebo poď. Proste poď. sme tu Klapka. Ideme. Ahojte kamaráti. A chceš povedať kamaráti? ale ty sa si v živote ťažké otázky? Si na správnom mieste, lebo my tiež. Vítaj v podcaste Agape Slovensko. Čaute kamuži, Opäť vás vítam z podcastu Kryžovatky. A ja sa ešte predstavím, lebo možno ma niektorí nepoznáte. Ja som David, čaute, vítam vás. Ja som Katka. A ja som Dada. Takže sme tu dneska opäť spolu ako kolegovci. A je to takto, naposledy sme boli spolu až v januári. To sme natočili prvú epizódu. A dneska už je štvrtá epizóda, čo ideme práve teraz nahrávať. Ty sa hrozne tváriš. Čo mám, akože zamračený som? Ale vidíš, krásny. krásny. Ja, vidíš... ja som, som krásny. Ja som úplne do takého moderátora. To ako vie? To asi tak, ja neviem. <laughs> ale ja si to, to reálne si neuvedomujem. Ale nemaj. Ne. No, pokračujem. Ja som teraz moderatoris. Hej. Takže, dievčatá, prečo sme to zišli a o čom sa budeme rozprávať? Tak dneska sa budeme viac rozprávať o obmedzeniach a kresťanstve hlavne teda. Čo je kresťanstvo ľudá. sranda. A sa otázka, že prečo sú kresťania obmedzovaní, nie? A či sú vôbec obmedzovaní? Prečo sú kresťania obmedzení? A či My sú obmedzení? Možno sme <laughs> obmedzení, ale to <tý> je dobré. <laughs> Ako som už spomínal, vítaj v podcast Križovatky a prečo Križovatky? Je to preto, že všetci traja sme sa tu stretli už tentokrát po druhý krát uh -huh. na akoby také križovatke a vždy, keď príde nejaký host, tak sa stretneme s tým na križovatke života Keby. Ty padlo sa vás opýtam, baby, že je to už nejaký ten čas, čo sme mali spolu tú prvú epizódu, bolo to v januári, odkiaľ prichádzate a kam idete, keď sme sa stretli na tej križovatke? Tak teda, tak povedz, ty začni prvá, že odkiaľ prichádzaš a kam ideš? Tak ja tu hezvem ja troška tak zo široka, nie len od toho nášho podcastu prvého, ale tak asi tak svoju celú životnú cestu. To... Ale tak, mám to tak rozdelené, že povedzme, že puberta. Moje... Funga to až takto, ideme do puberty. Áno, to <laughs> bolo také moje smutné obdobie, ale už tak pred 4 roky dozadu som opustila to temné obdobie a idem tak viac po tej ceste do takého radosnejšieho života. Takže idem tak stennutý alebo ako to vám povedať, tak viac do radosného života. A kam idem, tak momentálne... No, počkaj, tak tu ťa môžem zastaviť. Okay. keďže ja viem, že asi na čo náražíš, ale opýtal sa, že, že vlastne hovoríš, o, že ideš z temnoty do svetla, alebo ideš, ideš zo smutného do toho radosného. Vďaka čomu alebo prečo? Tak ten zlomový bod prišiel asi, keď som odišla z domu. Fúha. Ale a vlastne vtedy som sa aj stala kresťankou. Čiže to sú také dve svetlé momenty, že som sa osamostatila a vlastne aj som spoznala Ježiša. Čiže to bolo tak naraz, ale to bol taký môj prelom, kedy vlastne to nastalo. OK, čiže teraz už sa nachádzaš v období, hej, teraz vyslovene, že pred tebou je tá fáza aká? No, predo mnou je fáza nová, je to taká fáza, že materstvo. Wow, Vidíme. Vidíme. No, no, to, je no. babinky. No, no. <laughs> <To tam> nemá <laughs> v sukni futbalovú loptu. Ale... Ano. <laughs> ano. takže hej, to je také moje nové obdobie, na ktorém teraz idem po tej ceste a uvidíme, koľko bude trvať. Určite to nie je moja finálna destinácia, ale momentálne na pár rokov. Smerujem. Možno to aj na pár rokov budem malá výčka. Áno, áno. Ale iba na pár. Uvidím, čo to bude, ale teším sa. <laughs> OK, tak uh, každopádne a uh, tak moderátorsky to poviem, o, držíme palce, nech sa teda všetko vydarí. Ďakujem, držte palce, no. Káti, ty sa nachádzaš momentálne kde? Tak určite nepovedem svoj životný príbeh ako Danielka. Ja by som skôr uh, sa odvolala na to, čo si bravo, teda, že od posledného podcastu môžem povedať, že mne sa tiež vo veľa veciach extrémne zmenil život od posledného podcastu, lebo Uh, sa mi vtedy začali v živote fakt, že deť strašné veci v podstate po každej stránke sa mi ako keby či už zdravotné nejaké vzťahové, finančné zrútil svet ale momentálne teda po nejakých 3-4 mesiacoch sa nachádzam v takej fáze, že som naozaj konečne oslobodená a šťastná a môžem povedať, že všetky tie zlé veci mi konec koncov slúžili na dobre takže som momentálne v takom šťastnom požehnanom období dajme tomu, aj keď som si teda prešla veľmi ťažkými vecami a povedala by som, že kam smerujem, tak momentálne sa chystám, čo sa teda veľmi teším na misiu cez leto. Takže to je pre mňa také ďalšie niečo pozitívne, že na to sa veľmi si... teším, na misiu. Čo ideš, nejaké už pila robí, kam do Ameriky, ale... Ale nie, to, to je úsa, dobrá otázka. To je dobrá má... otázka. Na misiu nie, žiadnu spionážnu, ale v podstate kresťanskú misiu, Misijnú školu, aby som to lepšie špecifikovala, do Nemecka, s takou evanizačnou službou. A evangelizačná služba v tom spočíva vlastne, že viac ja sa tam budeme hovor, hovoriť o tom, ako hovoriť o Bohu a interpretovať to postmodernému človeku a sekuláru. Takže tak, teším sa veľmi. Ako z jaké fráze Musím troška na teba. <laughs> tak David, ja sa tiež teba chcem spýtať. Ďakujem. Kde moc. si momentálne na tejto križovatke? Od posledného podcastu by som povedal, že sa udela možno taká, taká zmena v zmysle, že mením teda prácu, z čoho sa veľmi teším, pretože aj to v niečom prinaša nejakú takú zmenu a ja mám zmeny veľmi rád. No a ideme teraz vlastne vyskúšať spolu s mojou uh, milou ženou. Uh, ideme vlastne bývať do komunitného života. To znamená, že pojeme ako do vyslovene do nejakej komunity 10 ľudí, kde budeme spolu bývať a budeme sa ako navzájom aj vďaka tým vzťahom ako challengeovať a budeme rásť aj ako v rôznych oblastiach, čo bude obrovská výzva, keďže máme teraz parádne bývaničko a ideme trošičku do vlastne z do jednej izby z kupele, čo bude veľmi zaujímavé a spoločné prístory. čo bude to výzva, ale strašne sa to teším ako na, na to posunie a osobnostne. Epo, a vám to môže tak prehlúbiť vťah? Určite. No, zazná. no, ale budeme si to musieť ustražiť. No tak to áno. Budeme si to musieť ustražiť a dávať si akoby také, ak môj svokor hovorí, že, že keď sa s niekým zoberieš, tak never stop dating. Neprestaň chodiť na rande. To je v že ako sme každý v inej fáze života, aj keď sme veľmi vekovo podobní na tom. V podstate áno, tehotenstvo, David nejaká nová práca a v podstate ja som taká úplne židovne známa, ale zároveň viem, že prídu príležitosti. Vieš, ako keby aj o tom to je život, že si priniesie mnoho rôznych momentov, mnoho záhad, mnoho dobrodružstva? vlastne aj vy diváci alebo teda poslucháči máte možnosť aj sledovať naše sociálne siete na Instagrame, no tam vidíte, že robíme rôzne vlastne street intervia, ideme na ulicu a pýtame sa aj ľudí rôzne názory na rôzne otázky. A pýtali sa práve aj ľudí, ktorí sme tu na ulici, otázky, ktoré dneska odznejú. A, a, my sa na to budeme práve že rozprávať, že to bude veľmi také zaujímavé, si to porovnať možno aj tie názory a naše názory. A, a um, tak... Mami, ja sa vás takto rovno teda spýtam, ako dlho máte možnosť spoznávať Boha, alebo ako bolo ste sa rozhodli, že budete teda kresťanky, že budete šiť život s Bohom? Ja som vyrastala v kresťanskej rodine, čiže v nejakom tom kresťanskom prostredí som bola od malička a potom, keď som mala 13, tak som sa strašne chcela stať kresťankou, ale nešlo to, nevedela som ako. Ale pred tým môjim okolím som sa tvárila, že teda som, čiže to bolo taký tovká fake život. Mm -hmm. To bolo aj také, že Boh ma nepočul, zároveň som nebola 100% presvedčená a zároveň som trocha aj fejkovala tie kresťanské názory, že to bolo takých 5 rokov. Potom v tej 18. prišiel taký zlom, že som sa zamýš začala zamýšľať nad životom, prečo vlastne sa tvárim, že som kresťanka, keď reálne nie som a že všetko to je fejkové, takže... Ne. A potom v 19. som konečne teda osobne spoznala Ježiša a odvtedy to už bolo reálne až do teraz. Čiže to sú 4 roky. Takže že naozaj, že naozaj, že vzťah s Bohom. Áno. Úprimne praktizujúca kresťanka. Áno. Si ešte 4 roky a teda, ste Tak. Ok. Jak to máš ty, Katka? Jak to bol príklad? to? Á, niečo máme podľa ne, také spojené cesty, že podobné príbehy niečo iné. Ja som v podstate vôbec v kresťanskej rodine nevyrastala, ako viete, ale vždy som bola veľmi spirituálne otvorené dieťa, že niektoré deti sa napríklad nad životom ani v 15. roku života, ale ja už v nejakých 6 rokoch som proste sa vyslovene mlzývala a plakala, že nechcem zomrieť, že som mala strašný strach zo smrti. Ale tiež som sa dostala do takého bodu, podobného ako Dada, že som mala stále pocit, keď Bohu dám ako keby celé srdce, že o niečo prídem v živote. Mm -hmm. A veľa kresťanov mi prišlo strašne obmedzených a nudných a takých, že uh, ako keby nežijú život naplno a toto som ja strašne nechcela v živote. Mm -hmm že ja som vždy mala rada zábavu, priateľov a proste naozaj takú plnosť v živote a mala som pocit, že keď keby Ježišovi dám všetko, že toto všetko odíde, dokonca, že ja neviem, už ani pekné šaty si na seba nebudem môcť dať, že sa nebudem môcť namalovať, som. A proste, <súrť> že to bude celá taká nuda, ale a preto som sa dostala do takého zmýšľania, že som to proste vyslovene až začala uh, odmietať a začala som sa do opozície stavať. Takže som začala všetky veci proti tomu robiť. Začala som chodiť na party, ja neviem, srandičky, piť alkohol. A proste fakt, že som začala taký bordel robiť, lebo mi prišlo, že to kresťanstvo ma obmedzuje. Hej. Ale až potom, keď som presne v 18. roku života zažila Božiu lásku, tak mi to ako keby úplne inú perspektívu dalo. A pochopila som, že to nie je tak, že Pán Boh nás chce obmedzovať, ale že nás chce chrániť. A že ako keby všetky tie prikázania sú v istom zmysle dobrý návod na život, a že naozaj, že kresťanstvo je všetko, len je nuda, že odtedy mám úplne dobrodružnejší a lepší život, aj keď samozrejme ťažkosti vždy prichádzajú, ako som na začiatku povedala, že som si prešla veľmi ťažkým obdobím, ale v tom utrpení rastieme a vieme nájsť oveľa väčšiu silu a ako keby vidíme potom z toho ovocie. Takže tiež v podstate ako datka v 18. som zažila také naozaj, že čo je to vzťah s Bohom, o nejaké náboženstvo, alebo tak. Ale spoznavala som Boha, myslím si, že až od, už od malička, od útleho veku, lebo vidíte, že on ku mne stále hovoril, len som sa mu bála ako keby to celé srdce odovzdať práve kvôli tomu, že som sa bála, že nebude sranda. A sranda je až... A je dneska. Ja mám pocit, že ja som vnímal trošku inak kresťanstvo ako vy, um, a môj príbeh bol v podstate v tom, ja nebudem hovoriť, ako som sa aj dostal k Bohu, pretože to sme hovorili všetci, ktoré vlastne v prvej epizóde, takže ak vás to zaujíma, tak kliďte si až v prvú epizódu, tam sa to ako sme my spoznali Boha. Teraz vlastne som kresťanom od mojich 15, kedy naozaj som sa rozhodol sa za seba, že toto je naozaj to, čo chcem. A za toto obdobie prišlo mnoho takých že krízičiek, že prišli obdobia, možno podľa mňa aj teraz som práve v jednej kríze, ako tak mám na nazvať, krízy v, v viere. A ja si myslím vo všeobecnosti, že krízy sú dobré. Áno. Pretože vlastne to je taká križovatka. A nejakým spôsobom proste sa už rozhodneš ísť, ale nezostaneš stáť. A to je super, že nestagnuješ, ale posúvaš sa akýmkoľvek smerom už dopredu. Povedal by som, že ja som vnímal svoj okolie kresťanov taký, že to, čo majú oni, vyzerali byť veľmi spoky. Chcel som to aj ja, a tak som. A keby ja som to odkomunikoval, Bohu, že chcem aj ja to, čo majú oni. A Boh by to dal, môžem povedať, že áno, že som radostný a, a som spokojný, ale nie vďaka nekým kresťanom, alebo teda aj vďaka ním, ale hlavne je to práve kvôli Bohu. A naučil som sa za ten čas, čo, čo, čo žijem život s Bohom, že to, čo On hovorí v Biblii, čo sa nám všetkým niekedy nechce čítať, uh, tak práve tam hovorí, že rôzne, rôzne dobré veci o sebe a vďaka tomu viem, že keď ja budem počúvať jeho, tak môj život naberie práve ten, ten pokoj, ten, uh, aj v ťažkých situáciách. A to som už hovoril v ten v minulej epizóde, že vlastne úplne môžem potvrdiť, že vďaka Bohu môj život v ťažkých skúškach má pokoj. V ťažkých situáciách. Čiže áno, ja som kresťanom v podstate tých 8 rokov a nie je to taká horská dráha podľa mňa, keďže život je horská dráha, tak aj kresťanský život je horská dráha, lebo stále ten život je tu na Zemi a ja si myslím, že tu na Zemi nikdy to nebude, že vždy sa budeš mať dobre. Aj keď si kresťan, aj keď si miliardár, aj keď si niekto, proste vždy ten život nebude dobrý. Prídu aj svetlo, aj to má chvíľky. Za toto obdobie, ako kresťanky a ja ako kresťan, mali ste pocit niekdy, že ste ako kresťanky obmedzované? Že nie boli situácie, alebo boli vyslovene možno veci, ktoré ste si museli sekli po prstoch? Teraz tam za mikrofon a Mali ste pocit, že ste si museli uťahoť um, opasky? Hej, takže podľa mňa keďže verím tým pravidlám, tak ma neobmedzujú. Ale ak sa náhodou stane niečo, že by som cítila, že okej, okay, toto pravidlo, alebo ako to nazveme, ma obmedzuje, tak podľa mňa je strašne fajn sa zamyslieť, že prečo vlastne to pravidlo existuje a proste sa do hĺbky zamýšľať nad tým. Hej, lebo keď ho dal Boh, tak to proste nemôže byť blbosť. Áno, čiže ak máš problém s nejakým takýmto obmedzením, tak riadne to študuj, podľa mňa. Yeah, Studuj, že prečo Boh dal toto pravidlo. Um. Prečo robíš to, čo robíš? Aby si len slepo vlastne neposlúchal tie pravidla, ale vlastne, hej, snaž sa pochopiť, prečo to tak je. A tak to mám, že keď, nás, keď je niečo, čo mám pocit, že okej, okay, to sa nemôžem robiť ako kresťanka, tak zistím, že prečo to tak je, čo je za tým. Skôr rozmýšľam, že ktorí ľudia sa pýtajú takúto otázku, že či ich kresťanstvo oblicuje. Tak ja by som asi odporúčila, že riadne nech sa to vykašľú na takéto obmedzenie a radšej nech sa dívajú na to, že o čo je kresťanstvo. A kresťanstvo je proste o Ježišovi. Presne. Nech sa radšej snažia pochopiť to, aký on je, čo pre nich spravil. A keď pochopia podľa mňa takýto základ, tak už si nebudú klásť túto otázku o obmedzení. keď pochopia aj jeho charakter, spravil. Tak proste už ako keby to ide tak do ruka v ruke a ten prvý krok je podľa mňa spoznať Ježiša a až potom rieši takéto veci. Na tomto by som nadviazal na teba presne aj tým, čo Ježiš sám hovoril ano. a on to povedal takým spôsobom v nábožnej strane v Biblii v Janovej kapitole, že ja som prišiel, aby mali život a aby ho mali v plnosti. Čiže oni myslel o ľudí. Čiže on prišiel na to, presne ak ty si hovorila, že keď spoznáme jeho charakter, že, že nielen, že sa naučíme vlastne o ňom to, aký je dobrý a čo pre našu dobre spravil, ale aj vďaka nemu a vďaka jeho princípom aj náš život môže byť naozaj city a plný, aj vďaka sťahu s ním. Čo som sa stala kresťankou, tak napríklad o, mám taký akože, konkrétny príklad. Ja som predtým strašne veľa chodila na party. A mňa tie party by bavili. Ja som tam proste chodila niečo hľadať, čo som to vtedy v živote nemala. A, o, ale presne vždy, keď potom piatku som sa zobudila, tak som cítila vždy strašné prázdno. Toto mi aj veľa ľudí povie, že proste zábava, piatok večer krásne, sobotu sa zobudíš a máš depresiu. Toto som v podstate, to bol taký vždy kolobeh. A pamätám si, potom keď som sa znovu zrodila, tým, že som mala ešte vedľa seba ako keby kamarátku najlepšiu, ona vtedy nemala také obdobie s Bohom, že by proste bola pri ňom. A ja som nebola vtedy v cirkvi, tak sme presne spolu išli znova na party, ale bolo to už úplne niečo iné. Tým sa povedať to, že zrazu ja, mňa to už ani nebavilo, ako keby, neviem vám to vysvetliť, že ako keby e, to, čo predtým som milovala, ja som zrazu v tom videla, že aké je to prázdne a mňa to ako keby nebavilo, ani ma to už nelákalo a ako keby som v tom nepocitovala to, čo predtým, takže... Asi by som chcel možno tak nadviazať na to, čo hovoríte, lebo podľa mňa mnoho práve ľudí uh, by povedalo o kresťanoch alebo by hodili, hodili by nás také škatulky, že to sú tí, čo nemôžu ísť na party, čo nemôžu zdať alkohol a podobné veci. A možno aj niekedy máme tak tendenciu to hovoriť, že no predtým, než som spoznal Boha, tak uh, som žil taký ten party život. Ano. Ale ja mám pocit, že za tým sa skrýva strašne veľa, len to tak nevysvetlíme, že tým party životom teraz nemyslíme to, že kresťania nemôžu ísť na party tancovať. Jakože ja milujem ano. tanec, ja ano. milujem, milujem party, milujem ano. tancovať, ale je rozdiel, a je rozdiel ísť na party a ožrať sa tam a... úplne a vlastne niečo akoby zapíjať ten, tú svoju nudu v živote nájsť uh v tom náplasť. A to je ten rozdiel, pretože v, vďaka tomu môžeš spraviť v živote aj kopu kopu keby proste chýb, napríklad, že sa vyspíš s niekým, pritom ani si to nechcel, nechcela spraviť a jednoducho keď nie si trezvý, logicky jednoducho spravíš. A môžeš spraviť aj veľa bordelov, je to nejaké riziko. Hej? Ano. To? Na toto, na toto, na toto narážame, že toto je to, čo mu sa snažíme vyhnúť. A ja si myslím, že Ježiš hlavne prináša slobodu a aj tie prikázania nás majú viac oslobodiť ako zotročiť. Toto je dôležité, že naozaj my, kresťania, sme povolaní do slobody a o sloboda často si ľudia predstavujú, že robiť si, čo chcem. Nie je to robiť správne rozhodnutia. To ťa oslobodzuje, ako keby. Takže tým pádom nemyslím si, že tie prikázania nás ako presne nejako zotrčujú, skôr nás vedia k slobode a k takému životu plnosti. Nee. Aj keď sa častokrát rozprávam s ľuďmi o mojej viere, a častokrát mi ukážu že akože tých 10 božích prikázaní. Že, no dobré, ale sa. Biblia nám jasne hovorí, čo nemôžeš robiť a vďaka tomuto si potom myslíme, že to ťa reálne obmedzuje. A ja by som možno len k tomuto povedal, čo si keď 10 božích prikazaní, že Boh to dal ako dohodu. Je to ako, uh, je to ako kontrakt. Alebo je to akoby, že v niečom, keď chceš podpísať nejaký biznis, tak sú tam nejaké, aj, aj nejaké dve strany. Hej. Jedna povie svoju časť, druhá povie svoju časť. Je to akoby dohoda, dohodneme sa na niečom. Taká zmluva. Presne, taká zmluva, presne. Ďaká, týmto, ďaka tejto dohode, ktorú ľudia uzavreli s Bohom, Máme teraz možnosť aj my byť ochranení od mnohých, mnohých zranení. A zároveň nádherné, nádherné je na tom to, že Boh hovorí, že ak toto budeš ty robiť, ak ma budeš počúvať, ak budeš žiť so mnou a, a, a sotožníš sa s tým, čo ja teraz tuto hovorím, nejaká tejto dohode, čo ja spravím, že ja ti dám dobrý život, ja ti dám pokoj, a ja dám ti radosť a ochránim ťa pred tými rôznymi zraneniami. A myslím si, že keď sa na to racionálne už len pozrieme, tak prečo nie? Je to, je to zmysluplné, je to niečo možno ako keď, vieš, aj rodič ti musí niečo povedať napríklad, aby si sa nepopálil uh, sporáka alebo čoho. Áno. Tak tiež si povie, daj si pozor pred tým sporákom. Hej, nechytaj sa toho, pretože... Hranice to, na ochranu ako keby. Áno, sú to nejaké také možno také, keby nápovedy do života. Hej? Ano. My príde zaujímavé, že ľudia to zvalujú len na kresťanstvo, že len kresťanstvo obmedzuje. Ale pritom každý niečo uverí, každý poslúcha nejaké pravidla, napríklad už len cestnej premávky, hej, že áno. Ty nepovie, že tie ťa obmedzujú, pretože my ľudia to ako keby máme v sebe. Každý vie v sebe niekde v hĺbke napríklad, proste. že není dobre ubližovať, ne? Když už nemá nejakú diagnózu. A my máme v sebe nastavené to, že proste máme tu aj nejakú legislatívu, pravidla v každej jednej oblasti, sfére, takže pán Boh tu do nás dal ten zákon mm. ale často presne len ľudia to berú, že len to kresťanstvo nás to okmedzovať ej, hey, výja, nepokradneš nebudeš mať sex a neviem čo všetko možné, ale všetci zabudáme na to, že tam, tam je ešte tomu napísané, že ak toto budeš robiť budeš sama dobre. Mm. vlastne to je taký ľahký návod na život, áno, nie vlastne je to taký... dobrý návod <laughs> na život áno, taký návod na život nie, to je, to na na to je tutoriál <laughs> tutoriál od Boha, nečo? Tak už sme aj my sa rozprávali celkovo aj o Ježišovi a o tom, čo on, akú, akú on lásku priniesol do sveta. A on aj preto povedal o týchto desiatich zákonoch, alebo o tejto dohode, o týchto desiatich božích príkazaniach, ako ich poznáme, ktorých není len desať, ich veľmi veľa, ale to už je mimo kontextu. Ježiš vlastne povedal, že ja vám poviem dve najdôležitejšie tie príkazania z týchto všetkých. Jedno je, že budeš milovať Boha najviac ako sa dá, a druhé je, že budeš milovať ostatných najviac, ako vieš. A tým sa aj povedať to, že vlastne že tento celý zákon je práve k tomuto. Aby si ty si za vďaka tomuto zákonu naučil milovať Boha a milovať iných. Povedzme na rovinu, ako niekedy vôbec nie je ľahké sa týmto návodom riadiť. Hoci no, a, ako dobre to znie, ale proste jednoducho milovať to nedokážeme. Ďakujem Bohu za Ježiša v tomto zmysle. Že vďaka tomu, že za nás zomrel. a sa teda tomu nám úplne odpustil, vďaka tej obeti, ktorú on spravil. My teraz nemusíme, má teraz tlak, že keď niečo ja poruším, nemusí to pravidel, tak teraz ja pôjem do pekla, ako veľa ľudí si myslí. Ale jednoducho proste ťa oslobodil tohto. Alebo jedna z tých ďalších otázok, ktoré sme sa my pýtali aj, aj vás na ulici, a zároveň aj sa to opýtam aj ja vás. Nudí vás kresťanstvo? Je podľa vás kresťanstvo nuda? Ty. Tak ja si akože osobne myslím, že kresťanstvo je všetko, len je nuda. práve keď som sa stal kresťankou, takou akože faktom, že mám vzťah s Bohom, tak Boh mi dáva, zadáva dáva také výzvy do života, robím také rozhodnutie radikálne a zažívam také dobrodružstva, že zažívam všetko, len nie nudu alebo nejaký stereotyp. Takže absolútne. No daj príklad, ja, to Oh, tak uh, neviem, ko, aké príklady chceš napríklad, ale že fakt, že proste mám napríklad plnosť veľkú vo vzťahoch, hej? že ja som mala veľmi veľa vždy aj akože, neveriacich priateľov a stále sa s nimi udržiavam oh, ako keby vzťah, že nechcem sa separovať, teda že niekto není kresťan, tak som nebudem kamarátka, ale naozaj tie vzťahy, ktoré mám momentálne s kresťanmi sú naozaj také plné, lebo nemáme len to duševné, ale aj duchovné prepojenia, mám úžasnú najlepšiu priateľku napríklad 12 rokov, s ktorou viem, že keby že neveríme v Ježiša, ani jedna, tak už sme nepriateľky. Hej. Že, lebo práve on nás tak obrusuje, ako keby. Žudiajka a drží. Asi aj tie lásky, ktorú on priniesie Áno, do sveta, také lásky tak, uh -huh. ale aj tej láske vy viete vydržať spolu. Tak, ale sa veľmi. Ja som len skáči, musím sa to žniť, ja vôbec nevidím, že by to bola nuda. Proste, už len do takého kostola, ktorý je, povedzme, taký Meseľší, tak tam máte veľmi super hudbu a hej, a na koncerte sa niekedy cítite. A takú radosť, ktorú cítim ako kresťanka, to je proste všetko len nuda. Napríklad túto prácu, ktorú teraz mám, tak pre mňa to je úplne dokonalým príkladom toho, ako sa v živote kresťan vôbec nenudím. A to práve preto, že. Totižto ja som už veľmi dlhú dobu chcel pracovať, že s videami robiť aký kontent a práve na sociálne siete. A jednoducho bolo, v jednom momente života som bol názvem vlastne to, že vyrušený a dostal som príležitosť práve robiť, či už s vami, ale proste s mojimi ostatnými kolegami, práve sociálne siete a vďaka tomu to, že nás spája naša viera, tak vďaka tomu to vlastne môžem robiť to, čo ma baví, môžem robiť podcasty, môžem hrať rôzne videá. Je niečo proste, čo som už vždycky chcel. A ďakujem tomuto proste, už len toto je pre mňa príklad, že sa neudím vo svojom živote. Myslím si, že samozrejme, že aj my kresenia sa nudíme ako každý iný človek. Lebo niekedy však nuda to je niečo tak prírodzené. Ale ja mám tak akože fakt, že naplnený program, že ja neviem, kedy sa na Ale to je možno ani nie preto, že si kresenka, ale to je asi preto, že ty si tak ten program nastavil. Aj, neviem, ty ty sa, to chces, Tam dne, si podľa mňa mali definovať to slovo nuda. Lebo... To je nuda. Nuda je podľa mňa niečo, čo si sám vytvára. A v podstate áno, svojou nečinnosťou a, a ak si nečinný aj, aj kresťan, tak dobre, tak kresťanstvo je ľuda, ale áno. Áno, každý sa plne môže ľudiť a ja si viem predstaviť, že asi ľudia možno majú ten, tú predstavu, že je kresťanstvo. Plne úplne prvé, čo ťa napadne, je vyslovne, že kostol, tvrdé lavice, uh -huh. kde je mnoho, mnoho starších generácií a ty tam medzi nimi a hovoríš si, že čo tu robí. a, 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 zlíži, a počuješ také tie čo svoj spôsob vie byť aj pekné umenie niekedy, áno. keď sa na to naladíš. Áno, ale presne takto som sa ja cítila v tej cirkvi, kde som chodila. Mm. Uh -huh. Že tam to naozaj bolo pre mňa ľudia. Mm. Aj teraz, keď niekedy idem, je to ľudia. Hej. Možno tebe to nevyhovovalo, áno. možno niekomu áno. Ale Ima, že vtedy to bolo pre mňa nutné, ale keď som zmenila niečo, čo mne viac vyhovuje, tak proste to Áno. By... Mm. Je jedna postava, alebo jeden charakter v Biblii, ktorú mám strašne rád, ma zaujíma veľmi, volá sa Šalan A kde poznáte Šalamúna, tak ja len poviem, že to bol najmúdrejší človek na Zemi. A to práve kvôli tomu aj, že mu dal tú múdrosť Boh. On si od Boha poprosil, aby dostal múdrosť. Tento človek, Šalamún, Moon, on akoby spravil taký experiment so svojím vlastným životom. A on si povedal, že využije svoj život na to, aby skúmal, aký je zmysel života. Aby som vás dal do kontextu. Šalamún nie bol najúdrejší, že bol aj najbohatší muž v tej dobe, pretože on bol král, mal kráľovstvo a mal všetko, čo chcel. On sám píše, že mal som strašne veľa sluhov, strašne veľa som mal majetku, strašne veľké záhrady, som mal veľké domy a strašne veľa žied. A čo na to najzajímavejšie je to, že vlastne tento chlapíčok, on zistil, že vlastne, že že toto všetko bola akýby úplná plbosť. On používa slovo, že márnosť, že to bola úplná zbytočnosť. A ide, čo je haus, že ja som pred týždňom stretol keby takého šalamúna v reálnom živote a pri jednom strašne, strašne fancy obchode s autami, ale že také, že tam bolo, že Lamborghini, Ferrari a auto to nejakým spôsobom patrilo. A nejak tento typek nejak sme sa do či a zistil som, že vlastne on, že, že... on mi tak hovorí, že počúvaj, ja som už v toľkých autách jazdil, ja som mal toľko žien, Čiže niečo ma keby spôsobe, jak ten šalán, že mal on hovorí, že on proste zažívali na jachtách, bol na všetko možno. A vieš čo, ja keď ráno stane, ja sa cítim byť úplne v depke. Proste ja nemám motiváciu do života. Ja som sa zrovna ako by to do okolo si ten týždeň zaoberal aj tým, že či mi náhodou nepriniesie okrem Boha akože práve rôzne iné veci radosť v živote. Teraz nemyslím, že ženy, veľa žien alebo čo Ale proste mnoho, mnoho a proste keby na svete máš toľko zábavy a že možnosti. A toľko možností. A tento človek zrazu príde a povie mi, že on vyskúšal všetko a aj tak sa cíti úplne prázdny. Mm. A mňa to tomu som si uvedomil, že ja sa prázdny necítim. Mm. Ale to reálne. Hej, že ja som si uvedomil, že mám 23 rokov, celý život pred sebou, ale ja už sa teraz cítim, keby som bol tým životom. A v niečom fakt si myslím, že toto je len vďaka Pretože ja viem, že je, like, aj keby môj celý život proste skončí, že viem, že kam pôjdem, že nemusím sa báť, že môj život primárnim a zároveň, zároveň aj vďaka Bohu zažívam, ako aj už sme si aj predtým hovorili, čo hovoril aj on sám, Ježiš, tu Zažívam pomoc vo po svojom živote. No. Ďakujem. Ja sa s tým úplne a ja to čo zniť, lebo tiež teraz v tejto dobe sa tak dívam späť na ten svoj temný život. Neviem, nejak sa mi tak vynárajú tie stovinky a presne si uvedomujem, že wow, aký mám teraz ja úžasný život, naplnený, že proste mám, hej, pre mňa sú dôležité veci, ako manžel a dieťa, hej, momentálne. Takže som za to strašne vďačná, že ako, ako, toto všetko mám, ale že Boh ma tak naplňa, tak, takú radosť vo mne robí tieto dni, z toho, ako nimi zmenil ten život, proste som za to strašne vďačná. A teda, teraz to zmiš, že to je deti mi robia radosť. sa povedať, že ďakám Bohu, že takéto obdobie mám. Hmm. Ja presne ústav rovnako, presne, že teraz mám také obdobie, že si vďačná strašne Bohu za plnosť a za, za, to, ako sa stará, že je proste so mnou cez to všetko a že on ma cez tie najhoršie veci vlastne previedol, že je tu so mnou teraz aj na tom v roku a bol aj na spodku a že dáva tu plnosť. Že proste aj život je vzrušujúci, lebo nikdy nevieš, ale čo ti dá do cesty. Ja toto naozaj hovorím proste, že a zo dňa na deň mi sa dejú veci. Takže zo dňa na deň úplne zmeny radikálne, ale tým, že ja mám rada zmení presne, tak pre mňa je to dobro. Tak a nie áno. Hej, hej. A vďaka nášmu rozhovoru, čo sa teraz bavili, mi z toho celého vyplýva to, že, že, vďaka Bohu a vďaka tým, tým, dohodia, tým a tým, nech to sa to nazvať nariadeniam, On sa to je keby odporúčania. Vďaka tomu tutoriálu, ktorý aj Boh a, nám odkázal z Bibliu, a vďaka tomu môžeme mať ochranu od zranení, a môžeme mať pokoj a radosť v našom živote. Ja by som len dodala, že teda ak si kladeš tú otázku aj, že ťa zaujíma kresťanstvo, ale bojíš sa, že by ťa obmedzovalo, tak úplne sa vykašľa na túto otázku, ale dívaj sa na Ježiša, skúsa zamerať na ňo a potom uvidíš, že možno tu príde tak sa. Áno. Hej, skúmaj, skúmaj jeho charakter a, a možno aj vďaka tomu, že uh že možno, ja to nechcem tak, tak, povedať, že, že keď sa svoje len čítaní Biblie, alebo fakt není. ale vďaka Biblii dokážeš naozaj poznať Ježišov charakter. Ano. A mnoho ľudí práve ani nečíta Bibliu a si myslí, koľko len tam je zákazu a príkazov, ale to je, ako, to je toľko žádov v jednej knihe, že to je až neskutočné. Ano. A práve aj, uh, práve aj Ježišovi, aj vďaka Biblii vieme o Ježišovi potom mnoho informácií, a vieme aj o tom, nielen, že informácia, ale vieme aj, čo zažívali jeho storky, a vlastne ako tomu vzíšeme, aký je naozaj dobrý, milý, zlatý, proste fakt akože že ja už sa teším, ako stretním, mm -hmm. lebo proste chcem zažiť proste tú, tú lásku, ktorú on má a, a byť v jeho prítomnosti jednoducho. Minulé ja som si tú otázku, že keby Ježiš príde na víkend na zem, že za mnou, že čo by som spravil, ja by som ho proste vytiahol do ulic, lebo ja by som chcel zažiť, ako proste aj on sa správa k iným. Ano. A toto by som chcel zažiť. Že chci zažiť presne skutočno Ježiša, že možno zabudne je to, čo ti Církev povedala, alebo nejaké inštitúcie, alebo hoci kto, ale naozaj patre potom tom, kto je Ježiš a čo vlastne od teba chce. Mhm. Ak si kresťan a máš pocit, že ťa kresťanstvo obmedzuje, tak patre potom, že prečo, prečo? prečo? dal takéto ustanovenie alebo pravidlo a prečo a potom aj zistiť, že ma... Má možno, že to má hĺbší zmysel a že už ťa to nebude obmedzovať keď nájdeš tu ten zmysel. Mm. Veľakrát treba poľa fakt skúmať ani možno nielen samotné slova, ktoré tam sú napísané, ale že akýby ten, to, čo je medzi riadkami. Čo Čo tým chcel Boh povedať? Tu myšlienku, to srdce sa tým ten postoj. Hej. Kámoš, tak dúfam, že aj vy ste si mohli užiť tento čas rovnako ako aj ja. Ďakujem vám, holky, že sme tak mohli tak... Sa... Kolegynky. že sme mohli tak spolu aj pokiaľ sa aj tieto čas je vždy pre mňa Ďakujem aj. A ja, že, že ďal... to mohla byť aj sranda a že to vôbec nebola nuda. Tak, tak. Nebola to vôbec nuda. Vôbec som sa nenudil, akože fakt dík. A na záver by som možno iba vám ešte divakom a posluchačom povedal, že Určite si pozrite a vypočujte aj naše predošlé epizódy. Mali sme tri ďalšie epizódy, kde sa rozprávali na rôzne kontroverzné otázky vo svete. A, a takisto aj sledujte naše sociálne siete, naše instagramy, aj YouTube, aj TikTok, kde, vlastne vidíte, kde môžete vidieť rôzny kontent rôzne uh, storky, čo robíme. Ak sa vám táto epizóda páčila, ak vás to bavilo, tak ľudí nám aj niečo napíšte v komentári alebo nám dáte aj like akokoľvek, veľmi si veľmi oceníme akýkoľvek spätnú väžbu aj od vás mm -hmm. a aby aj tieto podcasty mohli byť aj zabavnejšie aj pre vás a nielen aj pre nás, ktoré už momentálne sú. Dobre, dobrý. Tu už Dobre. budeme končiť, lebo ženy sú hladné a... A nič nie ako hladná ženská. nie je to, že skúdom a celé skúdom aj Tak. Ako a za vás. Majte sa krásne, ajde, ajde. čaute.